Základná časť rozcvičky by mala byť určite, aby sme sa trošku zahriali. Na zahriate alebo také rozprúdenie krvi nám bude bohato stačiť nejaký pás, bežiaci alebo rotoped. V lete by som tak 2, max 4 minútky bol na tom. Keď je chladnejšie, tak určite by som vtedy vždycky, aj keď idete peši, tak určite by som vždycky dal aj tak 5 minút na tom rotopede alebo na tom bežiacom páse. Skrátka CARS vlastne znamená kontrolované kĺbne rotácie. Čo to vlastne sú kontrolované kĺbne rotácie? No, už zo samotného názvu môžete pochopiť, že idete robiť nejaký pohyb, ktorý je kontrolovaný. Ako prvé, čo by sme si mali vysvetliť, tak je to, že keď robíte tieto kontrolované kĺbne rotácie, vôbec to neurýchli. Pekne v kľude, bez žiadneho stresu, pekne v kľude vykonávate tie cvičenia, pretože jedine tak ten klb dokážete kontrolovane a perfektne zapojiť vo všetkých smeroch, vo všetkých rozsahoch.